Dnes som pre vás pripravil na predaj štvorizbový byt v novej stavbe na ulici Vansova v Prievidzi v komplexe Century. Byt má 3 samostatné izby plus obývačku prepojenú s kuchyňou, kde sú vstávané spotrebiče a kúpeľku s vaňou a sprchovým kútom a ohrevom vody. A výhodou bytu je vlastné infrastropové kúrenie. Volám sa Walter Breuer, som realitným maklérom Butterfly Reality. Ak vás táto ponuka upútala, neváhajte a kontaktujte ma.